kňazi, učitelia, napríklad, si hlupý. Keď povieš svojmu dieťaťu, si hlupý, si robil veľkú chybu teraz. Prečo? Môže to byť to, že teraz, keď si povedal, že je hlupý, on bude hlupý. On si to vážne bude myslieť a to je tiež prekľastvo. Počúvajte. Prečo? Rodič má autoritu od Boha. Má autoritu ako rodič. Boh mu ju dal. Všetko, čo rodič povie na svoje deti, to deti môžu žiť. Žije zlý život, tvoje deti budú žiť tak, ako si žil ty. Keď im dáš zlú výchovu, oni budú žiť tak, ako si ich ty vychoval. To znamená, že ty ovplyvňuješ deti. Preto máš dať pozor na to, aby si nerozprával výroky v ľudskej rovine. Si neschopný. Tiež je to zlé. Nič si nedokázal. Tieto negatívne slovo často naberajú formu prekľatstva. Je to tak, ako keby si udrel do svojho dieťaťa nož a ten nož celý život s ním žije. Prečo? Tu nasadný čahe, tu príklad, hej, poviem to po romsky. Tu Dilino, ten chlapec je vážky, nerozumie, nič nevie čítať, vidíš v škole samé päťky, katastrofa. Nevie písať, nevie truč, prečo? My sme mu to hovorili. On tomu veril, čo my sme mu povedali. Prečo? My sme autorita, my sme to urobili. My. Rodičia. Prečo? Je to preto, bratia a sestry. Lebo máš to od Boha. Ako rodič. Ty s Božími vecami a Božími poženaním môžeš ovplyvniť svoje deti, aby žili Božie poženanie v láske, pokoji. Ale keď ich budeš učiť zle, budeš im ukazovať, ako hrešiť, ako robiť, ako nenávidieť iného, tak dostávaš svoje deti do prekľastva. Tieto deti budú žiť to, čo ty žiješ. A to je prekľatie. Lebo ty nemáš právo, lebo deti nie sú tvoje. Deti sú Božie. Boh ti ich dal, to je Božie poženanie. A pretože ty svoje deti učíš, alebo hovoríš slova, ktoré Boh povedal, keď budeš dodržovať môj zákon, budeš poženaný. A teraz on nedodržáva tie zákony, ale dodržáva tvoje vlastné zákony. A týmto dieťa prepadá tomu, že verí tomu, ostane v tom. To je ten nož. Celý život s tým nožom žije. On tomu začne veriť. A preto takto dieťa žije. Tieto slova donesú stičenie do sebavedomia a začnú deti podľa toho žiť. Aj tvoj manžel. Keď budeš hovoriť svojmu manželovi, tu tarnič, tu nikda búti na kereha, tu salada, tiež je to zlé. Tiež je to zlé. Tiež je to zlé. Sú to zlé, negatívne slova, ktoré hovoríš. Daj pozor, prečo? Máš autoritu. To, čo hovoríš, to sa môže stať. Hitler, to, čo rozprával, to sa všetko stalo. 2 roky sa učil zrkadle rozprávať. On rozprával 2 roky a všetko sa dialo na zemi. To, čo rozprával, to žil. Hitler začal vojnu cez svoj jazyk. Prečo? Lebo veril, žil v okultizme. Hitler žil v okultizme. Špiritizmus. Takže znamená, že Hitler to, čo rozprával, tomu veril a všetko sa to stávalo. Všetko. Rodičia prevzali Božú autoritu. Ako to zlomíme? Ako zlomíme? Moje dieťa nie je hlúpe. Moje dieťa je dobré. Si požehnaný, moje dieťatko. Si múdry. Ty budeš mať dobrú prácu. Ja ti ženám, budeš mať dobrú manželku. Si milovaný syn, milovaná dcéra. Synu, dodržávaj zákony Bože, modli sa. Hej, ako? Slova mene Ježiša nahradiť. Nahradiť. Slova prekľastva nahradiť Boží požehnaním. Si dobrý. Si požehnaný. Sa láčo čavo, sa koľavé čavo, mročo čímkávke, kejkávke. Muž môj, si pre mňa všetky. Si pre mňa dôležitý. Aj to je niečo. Všetko musíš nahradiť mene Ježiša Krista. Každé slovo, ktoré si povedal nad svojím životom, či nad svojím dieťaťom, musíš nahradiť.
je neplatné mene Ježiša Krista, nahradzujem toto slovo. To musíte robiť. Vedeli ste o tom? Presne tak. Vidíte, nevedeli ste o takýto. Víš, čo Biblia nám píše, aká Biblia je múdra? Kľakby zlomíme vyhlásiť neplatné. Za neplatné, nie tak. Hej, oni, ľudia si myslia, že niečo musia robiť. Viete, ľudia chodia za tými ľuďmi, čo pýtajú sa, viete, v televízii tie karty a volajú tam. Ja chcem peniaze, viete, nemám prácu, chcem byť poženaná a to, a neviete, prečo som chorá a to, pýtajú sa a oni tam rozprávajú, hej. A ľudia nevedia o tom, že my, kresťania, meno Ježiš Kristus máme autoritu nahradiť všetky slova prekľastva k Božiemu požehnaniu. Je tak ľahké povedať, Bože, pracujem a nikdy nemám peniaze. Bože, kedy budem mať svoj domček, aby som naskladal peňažky? Ma nikda najela ker. Zbytočne te kerel. Nie. Nie. To, čo rozprávaš, mení tvoju budúcnosť. To, čo rozprávaš dnes, zajtra budeš žiť. Ja bojím sa, aby mi nezastavili tasky. Čaká ráno, poštu. Ja čo budeme, keď stratíme prácu? Daj pozor, aby vedúci neprepustil tvojho manžela. Nerozprávaj, lebo diabol počúva. Sú to negatívne slova. Nemajú ísť z tvojich úst takéto negatívne veci. Neverí. Prečo? Tvoje ústa, tvoje majú rozprávať Bože požehnanie. Na to si stvorený. Prečo? Boh je v tebe. Si prameň požehnania. Ty, kde ideš, brata, sestra, tu je Časko, Joškus, ty keď pôjdeš k Joškovi, ty ani nevieš, aký požehnanie si v dome mu doniesol. Všade, kde ideš, Ježiš hovorí, Boží pokoj, tam, kde ti dajú vodu, zober. A keď ťa príjmajú, tak zostaň. Ale keď ťa nepríjmajú, stras svoje prach zo svojich noh a odiď. Čo to znamená? Vieš, čo to znamená? Že ja keď idem do nejakej rodiny a poviem Boží pokoj. Amen tu mengi. Prišiel som vám povedať o Bohu. Sigo beštele Ivan, aké páňovrile. Sa tu mengande kangéri, myšte. O Ježiš Kristus tu mengame. Amen, peskite dikande kangéri. To je Božie požehnanie. Amen na Marotel, amen na Kamaz, amen na Zajminelada, amen na Kamav te šunel, meo dojte džav. Ježiš povedal, stras prach zo svojich noh. My sme tí, ktorí vyberáme prach z ľudských životov, z ich domov. My, kresťania. Ja mu zoberiem prach, ktorý diabol dal a vyberiem a nechám požehnanie. Na to si stvorený. To je Bože požehnanie. Ty si požehnaný človek. Prečo? Kristus žije v tebe. Nosíš najväčšie meno na tejto zemi a v nebi. Aké? Krista. Meno Ježiša Krista. Je to tak? Kristus sa stal zlorečením. A zlorečenie znamená prekletstvo. Je to človek, ktorý je vyhlásený verejne ako prekľatý, ako revolucionár, ako vrah. Ježiša takto ukrižoval. Na kríži, na kopci, aby ho každý videl. Brata, sestra, negatívne výroky nad sebou. Ide o naše výroky v ťažkých situáciách. Máš ťažké situácie? Koľko raz my kresťania sme povedali v ťažkých situáciách, ja už nikdy nepôjdem do zboru. Ja som skepirálny kangíri. Aj to je negatívne. Čo hin? No hinotel? Negatívne. Negatívne. Ja neverím už ničomu. To nikdy nebude už dobre. V mojej rodine sa to už nemôže zmeniť. Budeš uzdravený. Ja neviem, či budem uzdravený. Ja viem, vždy ma niečo bolí. Negatívne veci. Tiež. Mal si už niekedy takto, že ťa niečo bolí. Bolí ťa niečo. Cítiš nejakú bolesť. A teraz, ešte s tebou sa nič nerobí. Jak začneš mysli veriť, vtedy tá bolesť zosilne. Pritom nemusí byť ani bolestná. Nemusí byť bolestná. U kresťanov. My ako kresťania môžeme privolať, otvoriť a zatvoriť. Ty máš kľúč. Ty môžeš povedať, to zle, odiď, to dobre príď. Prečo? Máš autoritu.
Chápeš ma? Ty to môžeš urobiť. Už nikdy nebudem milovať. To je výrok negatívny, ktorý ľudia na seba dávajú. Už nikdy nebudem milovať. Príklad, mal si niečo vo svojom živote zlé s nejakým človekom, alebo niečo sa stalo. Hovorí svojej mame, ja to už nikdy nebudem milovať. Ja to už nemilujem. Tak to bude. Otcovi povieš, máme tu nakamo Jamandar Head. Tiež je to zlé. Nikdy nechcem mať deti. Je to zlé. Ja už nechcem nikdy mať deti. No prečo nemajú tie deti, ktoré je to? Daj pozor, lebo nebudeš mať. Nemusím mať tvoje deti. Prečo hovoríš negatívne veci? Je to zlé. Prečo? Boh dal, aby každý mal deti. Je to Božie požehnanie, aby sa deti rodili. Plodte sa a množte sa. Je to tak? Amen? Bratia a sestra, chcem zomrieť. Negatívne. Negatívne. Máme na kamal ten živer, ja už nechcem žiť, ja radšej keby som zomrel. Nehovor takto. Nehovor. Sú to negatívne. Máme vždy nešťastie. Daj pozor. Nemáš nešťastie, ty máš šťastie. Nie nešťastie. Prečo? Daj pozor, lebo to nešťastie môže prísť. Týmto skutkom odmietame Božie požehnanie a neveríme, že Boh nás môže požehnať. Keď hovoríš, že som nešťastný, tak daj pozor, lebo Boh ti niečo iné povedal. Ale keď ty to Božie požehnanie, ktoré máš, len ho nevidíš, nahrádzaš nešťastí. Prečo? Hovoríš to ty sám. Ty sám to robíš. Rozumiete ma? Vy máte kľúč. Božie požehnanie vám už kľúč dal. Dodržávaj to, čo Boh povedal, rob to, čo Boh chce. Tým, že nedodržávaš a nahrádzaš to nevernými slovami, aj človek Zachariáš radšej Boh onemel, aby nerozprával, lebo môže, že Alžbeta by neporodila Jana Krstiteľa. Viete o tom? Ján Krstiteľ, ktorý sa mal narodiť Alžbete, Zachariáš neveril tomu. Hovorí, Bože, ako to uvidím, veď ja som starý, neveril. Čo mu urobil Boh? On neveril, zobral mu jazyk, aby nerozprával negatívne slova nad svojou manželkou. Nevera. Nevera zabraňuje, aby prišlo Božie požehnanie. Bože, ja verím. Pane, daj to. Dobré slova hovor nad svojím životom. Nie negatívne slova. Matúš 12, 36, 37. Ako zlomiť prekľatstvo nad svojím životom je, musíme odvolať všetky slova, zrieknúť sa všetkých výrokov, ktoré sme povedali nad svojím životom, robiť pokánie a vyhlásiť slova za neplatné. To je zas. Počuješ? Ako zlomiť? Ako zlomiť nad svojím životom? Prekľatstva, tento druh prekľatstva, čo sú negatívne výroky nad sebou, negatívne výroky, musíme odvolať všetky slova, ktoré sme povedali. Zrieknúť sa všetkých výrokov. Robiť pokánie z toho a vyhlásiť všetky slova za neplatné. Vtedy všetky slova, ktoré si povedal v minulosti, odchádzajú a prichádzajú slova požehnania. Ty mení svoju budúcnosť. Nie budúcnosť teba, ale ty. My nemáme osud. Ako ľudia, to je náš osud, tak to ako žijeme, no tak čo máme urobiť? To je náš osud. Hej, tak vieš, to bol jeho osud, že takto ostal. To nie je pravda. Nie je pravda. Osud. My, kresťania, máme svoj. A to je žiť v nebi s Kristom. To je náš cieľ. A náš osud je žiť s Bohom na tejto zemi a žiť požehnaný život so svojou rodinou. Hoci prídu nejaké veci v našom živote, ale vieme, že v Kristovi búrka, keď vyjde, vždy vyjde aj slnko. To, čo ty budeš rozprávať, tak ty meníš tú situáciu ty sám, ale nie Boh. Boh stojí za svojím slovom. Rozumiete ma? My musíme
musíme zlomiť všetky negatívne výroky a slova nad svojím životom a dávať pozor, čo rozprávame. Toto sú prekľatstvá. To Biblia píše. Keď Elizeus prišiel Náman, Elizeus, pretože som sa uzdravil, dávam ti všetky majetky, ktoré som donesol, zlato, vyšiel látky a to dávam ti. Elizeus povedal, nie, ja to nechcem. Ja to nechcem. Nezobral to. Zadarmo som dostal, zadarmo dávam. Uzdravil ho Boh. Áno. Ale jeho sluha povedal si, prečo by som to nemal zobrať? Tak sa rozbehol za ním a zobral. Môžeš to dať mne, môj pán to nechce, ale môžeš to dať mne. Zobral to, dostal malomú cestu. On prebral po ňom malomú cestu. Rozumiete? My musíme v mene Ježiš zlomiť všetky negatívne slova, všetky prekľatstvá generačné, čo sa týka tvojej babky, tvojho všetkého. Keď niečo sa deje v tvojej rodine, čo není normálne, tak začni sa modliť, nenechaj to takto. Prečo? Dneska som ti to povedal. Ži v Božom požehnaní a Božej moci. Keď príde niekto na modlitbu a ti povie takto, prosím ťa Ivan, alebo Martin, ja chcem modlitbu, za čo sa chcete modliť? Prosím vás, nemôžem mať deti. Už si zapamätaj to, čo som ti povedal, keď sa modlíš. Už si zapamätaj, že neplodnosť je niečo, čo môže prísť z generácie, čo tá prebrala tá žena. Že niečo sa dialo v ich rodine, v generácii a nejaký hriech alebo niečo a to prešlo na ňu, cez gény. Rozumiete tomu? Tak ako niekto zdedí choroby. Vidíte, doktorovi vám povedia, nemala vaša babka, nemala vaše dedo, prečo sa vás pýtajú? Prečo? Rozumiete ma? Ako by si sa mal modliť teraz? Bože, ja prosím, Bože, požehnanie na ňu, Pane, požehnaj jej dieťatko. Áno, môžeš aj takto. Ale, keby si ty cítil teraz, že vnímaš niečo v duchu, tak môže sa aj modliť aj takto, keď cítiš, keď náhodou cítiš. Nehovorím, že musíš, ja ti len radím. Keby si náhodou videl, že niečo sa stalo v minulosti, že niečo sa dialo v jej živote, kľudne v modlitbe môžeš povedať toto. Ja práve teraz roztúrujem reťaz z minulosti a generačné prekľatstvo. Ja práve teraz to, na čo ťa Boh stvoril, aby si bola požehnaná, aby Boh ti požehnal tvoje dieťa, maj ho. Mene Ježiša Krista, ja vyhlasujem nad tvojim životom, Bože, požehnaný. Amen. Takto sa máš modliť. Automaticky tie slova, ktoré boli povedané na nej, sú neplatné a Bože požehnanie prichádza. Halelúja. Takto mala by byť tvoja modlitba. Prekляtie je vyslovené kľatby v úmyslom uškodiť druhým. Vždy, keď kľatba je uškodiť zlým. Ako iným. Je to zlo. Není to dobre, je to zlé. To znamená, keď idete k nejakým ľuďom, idete na návštevy niekde, haló, idete? Počuli ste už niekedy, ako hrešia svoje deti? Počuli ste už Romovia, ľudia, ako hrešia svoje deti? Aby auto, keď pôjdeš, vážne, aby toto sa ti stalo, aby toto sa ti stalo, aby toto sa ti stalo, ty ako kresťan mal by si vedieť, že toto má silu. Mal by si upozorniť. Mal by si jej povedať, daj pozor, čo rozprávaš, modli sa za to a hneď tieto slova zruš a náradí Božími požehnaním. Prečo? Už to teraz vieš. Poradiť svojmu bratovi, svojej sestre, svojej rodine. Aby dávali pozor. Prečo? Sú to prekľatstvá. Sú to zlé veci. To, čo rozprávame, má moc, lebo slovo je moc. To, čo rozprávame, meníme. Meníme svoje okolnosti, meníme svoju budúcnosť tým, čo rozprávame nad svojím životom. Keď rozprávaš nad svojím životom zle, čakaj zle. Prečo? Ty to privolávaš, ty zlo priťahuješ, nie, že zlo prikáza, nie. Keď hovoríš niečo potajomky, je tam niekto byte? Ty a manžel, alebo niekto, hej, je tam. A ty hovoríš nejaké veci. Tu ma choľare, tu mám rozkedovala, máme nikda lovená, ani keramena, ani kada, meg dikea, meg aukenela, že meg ani lovená chudaha, najmáme so star sotecha. Daj pozor. Daj pozor, lebo diabol ťa počúva. Nikto byte není. A na druhý deň, alebo o týždeň sa ti to stane. Kto to vedel? Diabol.
Presne, diabol ti nemôže pozrieť do mysle, pokiaľ si to nepovedal. Je to tak? Diabol, keď ty máš myseľ Kristovu, nemôže pozrieť do teba, ale keď to rozprávaš, môže to počuť. A tu je ten chyták. Prečo Biblia hovorí v Jakubovi, že náš jazyk je ako kormidlo na veľkej lodi, je veľká loď a malé kormidlo celú loď vedie. Tak je náš jazyk. Náš jazyk je ako malý plamen, ktorý zapáli lesy. Je to tak? Hádka je. A my, keď používame ešte svoj jazyk a nebudeme ticho, tak ešte benzín dávaš. Ešte lepšie horí. Háda sa s niekým a ešte keď ty rozprávaš a nedáš, ty nestichneš, ale necháš takto, tak zobereš benzín, ale leješ a je veľká vatra, vidíš, rozbroje v dome všetky hádky veci. Prečo? Jazyk. Jazyk. Je to jazyk. Pre Židov vyslovené kliatby znamenali aktívny skutok. To znamená, keď niekto preklial, alebo niečo povedal zle, alebo niečo robil zlý príklad dával svojim deťom, tak to znamenalo skutok. To, že povedal, to už bol ako skutok, ako keby si to urobil. Hej? Keď si to povedal. Za daným slovom stojí vždy človek. Vždy. Človek to hovorí. Kliatba je nebezpečná, lebo bráni človeku dosiahnuť Božie požehnanie. Pre Izrael kliatba bola ako jedovatá látka, ktorá rozkladá dušu, oberá nás o silu, zabraňuje plodnosti. Hej, ďalším je aj hriech ako symbol malomocenstva. Človek bol nebezpečný pre spoločenstvo, preto ich vylučovali z Božieho spoločenstva, lebo ako som povedal, bol to ako jed. Videli si už človeka, ktorý je naplnený hnevom proti iným ľuďom, nakaziť všetkých nás. Príde tu a začína rozhovať. Ona mi ublížila. No vidíš, akí sú? Na druhý deň ty to budeš rozprávať. No ty keď si sa vidí. Pôjde k tebe a teba nakazí. Teba nakazí. A všetci budeme hovárať túto jednu osobu. Je to tak? Prečo? Nakazí. Je to jed. Je to ako jed. Ty hovoríš svojmu dieťaťu a tvoje dieťa hovorí svojmu dieťaťu. Ty hreší svoje deti, on hreší svoje deti. Čo si myslíš, že bude? Nie. Verte tomu. My máme vychovovať svoje deti a svoje manželky, svojich manželov podľa Božieho slova. To je Božie požehnanie. Chceš žiť Božie požehnanie? Tak musíš dodržiavať Boží zákon. Žiť tak, ako Boh povedal. Podľa jeho slova. Vtedy človek je požehnaný. Vtedy. Inakšie, brata, sestra, prechádza na teba prekletstvo, ktoré je opak v Biblii. Hovorí Biblia, že Boh dal zmluvu a prísahu, že Božie zasľúbenie, to znamená požehnanie, ale ten, kto nebude dodržiavať, prichádza na neho hrozba prekletstva. Takže my musíme byť vedomí toho, že každý z nás, keď sme žili v hriechu, žili sme v zlobe, boli sme prekliatí hriechom. Je to tak? Robili sme zlo, ubližovali sme svojim manželkám, svojim deťom. Prečo? Mali sme hriech vo svojom živote. Ubližovali sme ľudí. Boli sme schopní urobiť všetko zlé. Prečo? Hriech nás nútil. Hriech bol ten jed, ktorý nás nútil robiť zlé. Je to tak? Pred Božími očami sme boli neposlušní voči Bohu a zaslúžili sme si peklo. Ale Boh tak miloval človeka, že poslal svojho syna. Je to tak? Aby zomrel za tvoj hriech, za môj hriech a čím teraz zmaril prekľatstvo? Krížom. Krížom. Prečo? Každý, kto visí na kríži, je prekľatý. Hovorí Biblia. Ježíš sa stal prekľatstvom, aby si ty bol Boží požehnaný. Aby tvoj život bol požehnaný, tvoje deti boli požehnané, tvoj domov. Bratia a sestry, požehnanie znamená za všetko ďakovať, čo máš. Máš málo, ďakuj Bohu, lebo niekedy málo je viac. Si zdravý. Ďakuj Bohu za to. Ďakuj Bohu za to, že si zdravý. Máš deti zdravé. Ďakuj Bohu. Zvidi svoje ruky a povedz, Bože, ďakujem ti. Ďakuj za požehnanie.
Ďakuj, že si spoznal Krista, že žije s Bohom. Lebo Božie požehnanie ide s tebou do tvojej celej generácii. Keď si ty požehnaný, budú tvoje deti požehnané. Amen. A ich vnúci. A ich. To znamená prameň požehnania. Amen. Cez Boha, cez vás, do vašej celej rodiny. To je Božie požehnanie. Bratia a sestry, môžeme sa zvinúť na svoje nohy.